Nový týždeň so sebou priniesol aj nové udalosti dejúce sa v našom meste a my sme pri nich samozrejme nemohli chýbať. V dnešnom magazíne vám ukážeme, čo všetko sa za posledný týždeň v Rožňave udialo. Prajem vám príjemné sledovanie a krásny podvečer. 23. januára sme spoločne oslavovali oslobodenie Rožňavy. Prvý obyvateľ nášho mesta nesie meno Karol Sörlös. 30 odbojárov z okolia Rožňavy získalo pamätné vojnové medaile od Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva prinieslo zaujímavé body rokovania. Január 23. je dátum, ktorý by mal poznať a vážiť si každý Rožňavčan. Práve 23. januára v roku 1945 bolo oslobodené aj naše mesto spod nadvlády fašistov. Každoročne sa pri tejto príležitosti koná spomienková slávnosť, počas ktorej vzdávame hold všetkým, ktorí padli v druhej svetovej vojne. Pozrime sa teraz spolu, ako to na podujatí vyzeralo. Práve takéto výstrely začali celý slávnostný akt. Pred 70 rokmi bola aj streľba súčasťou života v Rožňave počas druhej svetovej vojny. Výstrely počas podujatia boli pre ľudí aj akýmsi symbolom vďačnosti za to, že ľudia v Rožňave môžu žiť slobodne a v mieri. Po štátnej hymne už na rad prišli básne v slovenskom ako i maďarskom jazyku a slávnostné príhovory. Spomienku udalostiam spred 70 rokov, ktoré sa výsostne dotýkajú každého z nás. Na január 1945 si už nie mnoho Rožňavčanov rado zaspomína. Súčasťou celého podujatia boli aj vojaci. Tí dávali tomuto dňu patričnú atmosféru. Na spomienkový akt sa prišli pozrieť desiatky ľudí. Bolo by to lepšie, keby tých mladých ľudí prišlo sem viac, pretože možno ani nevedia, že o aký dátum sa jedná, alebo o aké výročie sa jedná. Pretože ja si myslím, že tento dátum, ktorý je dneska, sa vril do pamäti možno našich starých otcov, ktorí boli pri tomto, pri oslobodení vlastne nášho mesta. Takže ja si myslím, že to je veľmi dôležitý dátum v živote Rožňavy. Presne pred 70 rokmi bolo totiž to naše mesto oslobodené. Dovtedy vo svete prebiehala druhá svetová vojna. Krvi prelievanie a ťažké boje sa odohrávali aj na našom území. Až kým Rožňavu 23. januára neoslobodili spod nadvlády fašistov. V noci z 22. na 23. januára prišli prvé oslobodzovacie vojska do nášho mesta. Boli to vojska 2. ukrajinského frontu a rumunskej armády, ktoré vlastne vyhnali fašistické hordy z územia nášho mesta aj z celej Slanskej doliny. A práve pre tých, ktorí sa týchto bojov zúčastnili, ale aj všetkým, ktorí vo vojne prišli o svoje životy, vzdávame každý rok hold a tento deň patrí jedine spomienke na nich. Na ľudí, ktorým môžeme ďakovať za život bez krvavých bitiek, bez vojny. Naše mesto alebo naši ľudia môžu slobodne žiť a vlastne boli oslobodení od fašistov a takisto tu boli ťažké boje ako v niektorých iných častiach nášho Slovenska a takisto bolo naše mesto oslobodené, čo môžeme vďakovať týmto vojakom. Predstavitelia samosprávy, ako aj členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Rožňave, či predstavitelia vojska, štátnej i mestskej polície a mnoho potomkov týchto vojakov položili pred pamätník pri historickej radnici vence a kytice kvetov. Začiatok nového roka už síce máme vyše mesiaca za sebou. Prvého obyvateľa nášho mesta v roku 2015 sme vám však ešte neukázali. Volá sa Karol Sörlös a narodil sa presne predpoludním na nový rok. Pre menšie zdravotné problémy ho primátor mesta aj s rodičmi prial v historickej radnici len nedávno. Karol Sörlös,
to je meno prvého Rožňavčana, ktorý sa narodil v roku 2015. Primátor Rožňavy Pavol Burdiga ho aj s rodičmi slávnostne prijal v reprezentačných priestoroch historickej radnice. Dovoľte, aby som vám z tohto miesta ako primátor mesta zablahoželal tomuto nášmu novému prírastku, nášmu prvému Rožňavčanovi v roku 2015. Samospráva Karolkovi venovala prekrásny darčekový kôš. V ňom rodičia mohli nájsť všetky veci, ktoré budú pri bábetku potrebovať. Hrdý otecko získal aj pamätný list a mamička kyticu. Karolko sa narodil 1. januára o 10.45 predpoludním. Podľa mamičky sa mu potešilo celé oddelenie. Už po narodení bol z neho veľký chlap. Vážil 2,77 a 48 cm. Primátor si prvého obyvateľa Rožňavy aj popestoval v náručí. Podľa neho si musíme vážiť každého nového obyvateľa nášho mesta, keďže nás je čoraz menej. Môžeme byť hrdí na každého Rožňavčana, ktorý sa narodí, pretože aj tu som spomínal, že stále je nás menej a práve naopak by sme potrebovali, aby Rožňavčania sa nám rodili, takže každým rokom prispievame a takto si uctíme vlastne prvého Rožňavčana. A keďže si všetci želáme, aby nás bolo viac, aj samospráva vyzýva mladých ľudí, aby prispeli k pribúdaniu obyvateľov. Možno, že by sme mohli mať aj tých Rožňavčanov viac, takže je taká výzva, možno pre všetkých mladých, hej, aby sa dali dohromady, aby sme tých Rožňavčanov mali čím viac. Presne tak, ako sa to podarilo tomuto páru. Karolko je ich prvým dieťaťom, želajú si ich ale ešte niekoľko. Po oficiálnom prijatí si primátor ešte s rodičmi malého Karolka neformálne posedel pri káve, kde sa rozprávali aj o ďalších plánoch tejto mladej rodinky. O zvenu tykajúcich hodín. Mestské divadlo Actores pripravilo opäť pre svojich najmenších divákov cyklus Cesta za rozprávkami 2015. Ten rozbehla rozprávka divadla Actores zo Zelenej knihy a pokračovala rozprávkou Princ Bajaja. Deti tak aj počas tohoto roka môžu zbierať podpisy od hercov po každom predstavení. Na konci roka sa potom cyklus vyhodnotí a deti môžu získať hodnotné ceny. Podpisy od hercov už mali diváci zbierať začali. Rozprávky sa im veľmi páčili. Rozprával som aj pri kvetoch v mojej záhrade, ale srdce počuť nechcelo, suché sú uši anielov. Združenie Salesianskej mládeže Stredisko Rožňava zorganizovalo Don Boskovicu. Išlo o podujatie organizované pri príležitosti Sviatku svätého Dona Boska, kňaza, vychovávateľa mládeže a zakladateľa rehole bratov Salesianov, sestier Salesianok i Salesianov spolupracovníkov. Deti a mladí z Rožňavskej domky si pripravili program, prostredníctvom ktorého priblížili najvýznamnejšie udalosti života Dona Boska, ako aj jeho diela. Prítomní mohli vidieť množstvo poučných i vtipných scénok, do ktorých zapojili aj primátora nášho mesta, Pavla Burdigu. To je za? To je proti? No to sa zdržal? Ja na vecku! Ministerstvo obrany Slovenskej republiky sa pri príležitosti 70. výročia Slovenského národného povstania a ukončenia druhej svetovej vojny rozhodlo udeliť pamätné vojnové medaile všetkým priamym účastníkom týchto bojov. Medaile získalo aj 30 odbojárov z okolia Rožňavy a my sme boli pri tom. Od ukončenia druhej svetovej vojny ubehlo už 70 rokov. Napriek tomu si mnohí odbojári prišli pre ocenenia sami. Tých, ktorí nemohli, zastúpili rodinní príslušníci. Takže pre otca. Pozdravte otca. Minister obrany Slovenskej republiky sa pre pracovnú zaneprázdnenosť tohoto slavnostného aktu zúčastniť nemohol. Prišiel však zástupca ministerstva, ktorý prítomným povedal aj pár slov. Z poverenia pána ministra mám pri tejto príležitosti čest vám priamým účastníkom národného boja za oslobodenie, príslušníkom zahraničných armád, vojakom bývalej prvej Československej armády, ktorá bojovala v Slovenskom národnom povstaní. Celý slávnostný akt moderoval Štefan Gerža. Čestnú stráž držali vojaci a patričnú atmosféru celému podujatiu dodalo aj vystúpenie členov folklórneho súboru Dubina z Rožňavy.
Na tomto slávnostnom podujatí nechýbal ani primátor Rožňavy Pavol Burdiga. Každému ocenenému osobne zablahoželal. Slávnosti sa nezúčastnili len zástupcovia ministerstva obrany či predstavitelia samosprávy, ale aj členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Rožňave. Odovzdávanie medailí prebehlo na okresnom úrade v Rožňave. Všetci ocenení cítili hrdosť, ale do očí sa im pri spomienkach na druhú svetovú vojnu tlačili aj slzy. A veľkou mierou sa podielali na ich poraz. V januári sa konalo aj zasadnutie mestského zastupiteľstva. V našej televízii ste si mohli pozrieť priamy prenos z rokovania. Teraz vám pripomenieme najdôležitejšie body, ktoré poslanci na zasadnutí preberali. Oznamujem, že zápisnice zo zasadnutia mestského. Program januárového zasadnutia poslancov mestského zastupiteľstva bol naozaj bohatý. Preberal sa návrh na voľbu členov komisií z radu občanov i poslancov. Na programe bolo aj plnenie uznesení mestského zastupiteľstva. Materiálu, ktorý sme dostali o súdnych konaniach, čo je vlastne predmetom sporu v tej kauze Združenie inžinierskej stavby JP Stav proti mestu Košice o zaplatenie 79 000 eur. Pán poslanec, môžeme ti to dať v písomnej podobe, ale nemám tu pani prednosku, teraz je na chorej, ak ti to nebude vadiť, tak my sme ti to poslali potom komplet celé. Dobre, v poriadku. Veľmi pekne ďakujem za pochopenie, nech sa páči ďalší. Ak nemá nikto žiadny iný dotaz, uzatváram diskusiu, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Rožňave berie na vedomie správy o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva v Rožňave. Nech sa páči, hlasujte. Hlasovalo 10 poslancov, za boli 10, proti nebol nikto, ani sa nezdržal hlasovania. Ďakujem. Jedným z bodov bol aj návrh na určenie pracovného úväzku na hlavného kontrolóra mesta Rožňava na nové volebné obdobie. 1.3.2021 na plný 100% pracovný úväzok. Nech sa páči, otváram diskusiu, keď niekto má nejaký iný návrh. Uzatváram diskusiu, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Rožňave schvaľuje hlavnému kontrolovi mesta na nové volebné obdobie od 1.4.2015 do 31.3.2021 plný pracovný úväzok. Nech sa páči hlasovať. Hlasovalo nám 13 poslancov. Za boli 13, proti nebol nikto a ani sa nezdržal hlasovania. Ďakujem. Menovali sa aj noví členovia dozorných rád v meste. Dozorné rady boli vymenované pre Mestské televízne štúdio RVTV, Mestské lesy Rožňava SRO a pre Mestské divadlo Aktore z Rožňava. Dozorná komisia technických služieb mesta Rožňavy, delegovaní a nominovaní, zvolení sú inžinier Juraj Baláš, inžinier Karol Kováč, magister Arpad Laco. Dozorná komisia Mestského divadla Aktores, traja delegovaní, traja nominovaní, traja zvolení, pán Beke, magister Matúš Bišov, magister Eduard Mihok. Dozorná rada Mestského televízneho štúdia SRO, traja delegovaní, traja nominovaní, traja zvolení, a to inžinier Juraj Baláš, Zoltán Beke a inžinier Karol Kováč. Dozorná rada Mestských lesov SRO, štyria nominovaní, traja delegovaní, traja zvolení, Peter Džačár, inžinier Jan Lach a magister Dionys Kemeň. Vo všetkých prípadoch je splnená podmienka nadpolovičnej väčšiny hlasov odovzdaných u jednotlivých kandidátov. Poslanci si vypočuli aj správu o kontrolnej činnosti mesta od hlavnej kontrolórky za rok 2014, ako aj plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na prvý pol rok 2015. Zákona o autorských právach pri demontáži plastiky pod názvom Rožňava náš svet bez súhlasu autora. Pri preverení podnetu sa vychádzalo z projektu Kongresové centrum v Rožňave ako nástroj na podporu medzinárodnej hospodárskej spolupráce v slovensko-maďarskom pohraničnom regióne. Na tento projekt bol vypracovaný podrobný rozpočet
a podľa neho bol projekt aj realizovaný. Jednou z položiek rozpočtu bola aj položka pod číslom 687, zrkadlovo-nerezový obklad stien 121 m štvorcový. Rekonštrukciou radnice rekonštrukciu realizovala firma Jepestav Rožňava podľa schváleného projektu a rozpočtu. Mesto Rožňava bolo v zmluvnom vzťahu s dodávateľom, ktorému bolo za vykonané dielo aj zaplatené. Dňom zaplatenia za vykonané práce sa zariadenie stalo majetkom mesta. Týka sa to aj zrkadlovo-nerezového obkladu, ktorý bol umiestnený na stene malej rokovacej miestnosti v budove radnice. Žiadna zmluva o autorskom práve medzi mestom a autorom uzavretá nebola. Malá rokovacia miestnosť sa používala od roku 2006 a pri jej užívaní na základe informácií od poskytovateľa stravovania firmy Tri rúže SRO Rožňava sa stalo viac prípadov poškodenia oblečenia od nerezového obkladu, ktorý mal ostré okraje a z hľadiska bezpečnosti zdravia návštevníkov bola táto výzdoba nevhodná. Na základe týchto skutočností bolo rozhodnuté primátorom mesta Rožňava o odstránení tohto obkladu stien a nahradil sa klasickou malbou. Keďže projekt rekonštrukcie miestnosti radnice bol spolufinancovaný z prostriedkov Európskej únie, udržateľnosť projektu bola 5 rokov. Táto lehota už uplynula, preto mesto Rožňava môže nakladať so svojím majetkom bez viazanosti na tento projekt. Čiže nebolo zistené porušenie autorských práv. Druhý podnet, preveriť, či detské ihrisko umiestnené vo dvore radnice spĺňa požiadavky v zmysle nariadenia vlády 349 z roku 2010 o technických požiadavkách zariadení detských ihrisk a či bol dodržaný zákonom stanovený postup pri ohlásení drobnej stavby vyjadrenie hygieny. Pri preverení podnetu sa vychádzalo zo stanoviska stavebného úradu na Mestskom úrade v Rožňave, ako aj z príslušnej legislatívy, stavebný zákon a vyhláška číslo 355 z roku 2007 zbierky o verejnom zdraví. Nádvorie radnice je v územnom pláne mesta charakterizované ako verejná zeleň. Na tomto priestore bola vytvorená oddychová zóna s umiestnením drevených prvkov, ktoré boli zakúpené mestom Rožňava od predchádzajúceho majiteľa Rotary klub Rožňava, teda od predávajúceho, pardon, Rotary klub Rožňava za symbolickú hodnotu 1 euro, aj keď celkové náklady na realizáciu oddychovej zóny boli v hodnote 7371 eur a boli hradené predávajúcim. Oddychová zóna nemá charakter detského ihriska, z toho dôvodu nebolo potrebné dodržať slovenskú technickú normu EN 1176 a 1177. Podľa stavebného zákona sa nejedná o stavbu, preto nebolo potrebné ohlásenie stavby. Pred umiestnením drevených prvkov vlastník nehnuteľnosti mesto Rožňava požiadal Krajský pamiatkový úrad Košice o vydanie rozhodnutia k zámeru úpravy nehnuteľnosti na parcele číslo 45/4 vo dvore Národnej kultúrnej pamiatky Radnica. Tento úrad nemal výhrady k umiestneniu týchto prvkov. Podľa vyhlášky číslo 355 z roku 2007 zbierky o verejnom zdraví nepatrí do kompetencie Úradu verejného zdravotníctva vyjadrovať sa k zriadeniu oddychovej zóny a umiestneniu drevených prvkov. Záver, nebolo zistené porušenie zákonov. Čo nové pre nás pripravilo Mestské divadlo a ktoré znám už prezradí herec Robert Kobezda. Prví hostia prídu 15. februára a to budú Kandráčovci. Je to známa a skvelá ľudová hudba. Hosťom bude Tereza Manzáková, ktorá je vlastne superstaristka známej československej speváckej súťaži. Potom určite bude do pol roka pripravené aj koncert Lenky Filipovej, chystáme Radošinské naivné divadlo a o konkrétnych termínoch vlastne budeme ešte určite rozprávať, takže pozývam všetkých divákov k nám do divadla. Témy dnešného magazínu sme práve vyčerpali. Určite však ešte neprepínajte. Čaká na vás Šport a maďarský magazín, po ktorom si nenechajte ujsť ani magazín Plus s informáciami o Európskej únii. Ja sa na vás teším opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia.